Keby som minulý rok vedel pri mojom nástupe do pozície zástupcu primátora, čo len troška by som tušil, čo sa bude diať, a vedel o tom, že pán primátor Richard Rybníček potrebuje vedľa seba informátora a nie zástupcu primátora, tak by som to v živote neprijal, takúto pozíciu. Slabá informovanosť, ktorú uviedol Richard Rybníček ako jeden z hlavných dôvodov svojho rozhodnutia, môjho odvolania, bolo popreté predsedom poslaneckého klubu. Pýtam sa, dámy a páni, má právo primátor mesta Richard Rybníček odvolať viceprimátora a člena poslaneckého klubu strany Smer SD za to, že ho neinformoval o všetkých výstupoch a výsledkoch rokovania poslaneckého klubu strany Smer SD pred mestskými zastupiteľstvami? Je práve toto najdôležitejšou úlohou viceprimátora vo vzťahu k primátorovi v meste? Moje presvedčenie je také, že nie. Nie je to pravou tou úlohou pozície viceprimátora a zástupcu primátora. Sú oveľa dôležitejšie veci ako politikárčenie. Predovšetkým každodenné riešenie vecí verejných na komunálnej úrovni v prospech občanov, ktoré by mali byť spoločným poslaním viceprimátora a primátora pre dobro tohoto mesta. Na debaty podobného charakteru si pán primátor so mnou nikdy nenašiel čas. Prečo? Pýtam sa. Ďalšia moja otázka znie, je podľa vášho názoru adekvátna a hlavne dostačujúca komunikácia, keď primátor komunikuje formou e-mailov, SMS-iek a odkazov? Ja si môj názor je taký, že nie je to dostačujúce a nie je vhodná takáto komunikácia na komunálnej úrovni, kde problémy v jednotlivých zásadných problémoch sa riešia každodenne a zo dňa na deň. Po týchto a mnohých ďalších skúsenostiach zo spolupráce s pánom primátorom a mnou sami tlačí do úst jedna strategická otázka. Potrebuje primátor mesta Trenčín Richard Rybníček vôbec viceprimátora alebo zástupcu primátora? Môj názor je, že asi nie. Všetko podstatné chce mať pod kontrolou pán primátor. Zasahoval do kompetencií, ktoré mi boli zverené. A všetko chce mať pod kontrolou a odvolal ma z toho dôvodu, že ja som odmietol prijať pozíciu informátora, alebo povedzme to, že poslíčka informácií. Odvolal ma spôsobom, na ktorý som bol zvyknutý od pána primátora, a je mi známe, že to tak robil stále a robí to vždy. V útorok 19. júna popoludní som od pána primátora dostal SMS-ku so správou súrne, aby som prišiel k nemu do kancelárie, kde mi oznámil svoje rozhodnutie. Keď som sa pýtal na dôvody svojho odvolania, stroho mi odpovedal, že ďalšiu spoluprácu a komunikáciu so mnou si nevie predstaviť. Boli to 3 minúty a bol som vybavený. Neriešil som vôbec nejakým spôsobom nejaké spätnú väzbu. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.